Chcem vám ukázať úplne dokonalý príklad toho, ako Smer robí dvojitú európsku politiku. Jednu na videjka pre svojich voličov a druhú takú tú naozajstnú. Minulý týždeň bol Viktor Orbán v Európskom parlamente a dostal tam dosť naložené z rôznych strán. Ľuboš Blaha sa ho zastával a všetkým vynadal. Slováci spoločne s vami stoja proti federalizácii Európskej únie a bojujú za národnú suverenitu. Slováci bojujú proti vojnovým štváčom, militaristom a rusofóbom, ktorí sedia aj v tejto miestnosti, a ja budem hrdo následovať váš príklad a pôjdem o pár dní do Moskvy. Toto video si Smeráci dali na všetky sociálne siete, je to virálne, je to ukričané, emotívne, je to pekne v slovenčine a ľudia majú asi pocit, že toto je človek, ktorý ich reprezentuje v európskej politike. No lenže hneď po Blahovi mal prejav Maroš Šefčovič, ktorý dal úplne opačné posolstvo a totálne znegoval to, čo povedal Blaha. Mr. Prime Minister, you and many honorable members talked about peace. It is the Ukrainians who first and foremost long for peace. Therefore, I'd like to quote Ukrainian Prime Minister Shmyhal from yesterday. He stressed the importance of reaching just and lasting peace that respects Ukrainian sovereignty and territorial integrity. Tento Šefčovičov prejav, v ktorom dohováral Orbánovi a citoval ukrajinského premiéra, nie je nikde. Žiadny smerácky volič ho podľa mňa nevidel, ja som ho stiahol z webu Európskeho parlamentu a nijako sa tým nechvália. V tomto tí smeráci vytvorili dokonalú ilúziu. Maroš Šefčovič tam robí reálnu politiku. Buduje si vzťahy, vytvára spojenectvá, je pri dôležitých veciach, zatiaľ čo tí smeráckí europoslanci nesedia v žiadnej frakcii, nemajú tým pádom žiadny politický reálny vplyv. Točia si videjka po slovensky pre svojich voličov, ktorým vytvárajú tým pocit, že oni sa tam za nich bijú, že to je to reálne, čo ten Smer v európskej politike ponúka. No a podľa mňa to treba to ukazovať, treba ukazovať, čo robí ten Šefčovič, aké veci reálne podpisujú, čo ten Smer robí v zahraničnej európskej politike, pretože im sa to bude vracať. Vytvorili také absurdné očakávania, že tí ľudia sa ich na to už pýtajú v diskusiách. Sami smeráckí politici hovoria, že sú z toho nervózni, že nedokážu naplňať to, čo tým ľuďom slúbili. Takže treba to viac a viac ukazovať a postupne ich to bude dobiehať.